Ahojte ľudia, ja som Nocok a dneska vás vítam pri novom videjku zo série Ako preskakovať ploty. Áno, kopírujem Taria, tak môžem ísť na prvý plot. Tak to je prvý plot a nazývam ho Ďuravé zvarené oblaky. No, v podstate je to jak oblak, ďuravé a je to zvarené. Napríklad Kong, alebo Lazy, Underbar. To je proste taký easy plot, alebo pre nubákov speed step. Tak. Alebo novodobý hasič. Ako som robil na začiatku videa, tak toto by bol prvý plot a môžeme ísť na druhý plot. Tak, tu je druhý plot a toto je kolečkováno, tyčkováno, železný plot. No, to je veľmi zložitý plot, lebo má tyčku, kolečkom, ako slabina tohto plotu je všade. Novozvaraný. Môžete často skočiť hasiča, to je toto. Keď sú nubáci, vidíte tady. Tady hasiča, alebo nájdete si nejakú dieru, dáte. Tak, môžeme ísť na tretí plot. Tak sme pri treťom plote a toto je zhardzavený plot. Alias najviac easy plot. Tam môžete použiť hocičo. Tu toto, tak dáte nožku, ruky, za to nohu tak prikopnete. A spadnete do žihľavy, alebo tu hender, alebo využijete tú dieru, čo má možno pol metra, ani ne. Nežete. Som tu. Áno, hej, alebo čo ja viem, bez rúk. Alebo underbar, hardzavý plot. To je taký profil underbar. Skoro ani jak underbar není. Bo tak. Áno, je tu veľa možností. Tak, to by bol tretí plot a ideme na štvrtý plot. Tu je štvrtý plot a on sa volá Jarkový plot. On sa zvoláva tak, idete, skočíte a dáte maslap. Pre tých, čo nevedia, čo je maslap, je toto na hrazde, musíte vedieť také 10 zhyby, aby ste ten maslap dali, takže tak. Ja dávam cez jednu ruku a tak. Musíte mať silné ruky. Na tom sa mi strašne šmyká. Dá príklad. Tam by som nemal šancu. Zato to robím tak. Teraz vám ukážem. Skočím hore. Takto vzdiela. Dáte tento plot. Keď budete silnejšie ako ja, tak to dáte lepšie. Aj tak. A bacha, že by vám nebolo taký na ruky, lebo toto sa vám stane s rukami. Tak toto by bol Jarkový plot. A čau.